Nedeľník z politických diskusí. O Ukrajine sa nediskutuje. Kritický prezident a arogantný Krúpa. Nedeľné politické diskusie boli venované aj sviatku 17. novembra. Hostia minister obrany Robert Kaliňák a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Branislav Gröling ale rozobrali viacero tém, ktoré boli v uplynulom týždni aktuálne. Verejnoprávnej STVR poskytol rozhovor prezident Peter Pellegrini a na november 89 si zaspomínali Milan Kňažko a Ján Čarnogurský. Diskusné relácie uzavrela dvojica poslancov Samuel Migal z Hlasu SD a Juraj Krúpa zo Sloboda a Solidarita. Argumenty proti floskuliam. Je dôvod na odvolanie Matúša Šutaja Eštoka z funkcie ministra vnútra? Jedna z aktuálnych otázok, ktorá najviac trápi opozíciu, ale v tejto téme opäť zlyháva. Kaliňákovi stačilo vytiahnuť roky jej vládnutia a Gröling nemal ako uhnúť. Prečo neodstúpila ministerka spravodlivosti Mária Kolíková? Urobila všetko, čo mala, zastal sa svojej poslankyne Gröling, ale už neuviedol, čo neurobil Šutaj Eštok, keď žiada jeho hlavu. Dvojaký opozičný meter bolo vidieť aj pri téme ex-prezidenta Andreja Kisku, ktorého súd odsúdil za daňový podvod. Gröling odobratie renty považuje za pomstu. Kaliňák veľmi jednoducho vysvetlil pointu, ktorú oponent nepochopil. Nemal kradnúť dane, nestratil by rentu. Ako jednoduchšie to mohol Kaliňák vysvetliť? Moderátor Branislav Král pohorel, a to absolútne, v poslednej téme, ktorou bola vojna na Ukrajine. Král spolu s Grölingom aj šírili propagandu, že jediným vinníkom konfliktu na Ukrajine je Rusko, ktoré si Kaliňák dovolil zastať, a to napriek tomu, že ministra obrany by sa dalo označiť za proamerického politika. Prečo Král, ktorý minulý týždeň kritizoval jednu pravdu v médiách, nedovolil Kaliňákovi dokončiť pri téme Ukrajiny jednu vetu? Král išiel za hranu až tak, že inokedy mimoriadne žoviálny a pokojný Kaliňák mu povedal, aby si tému dokončil sám. Prečo oslavy nezorganizoval prezident? Prezident v rozhovore zopakoval kritiku vlády, že nezorganizovala oslavy k 35. výročiu novembra 1989. Ako by si prezident tieto oslavy predstavoval, už nepovedal. Medzi koalíciou a opozíciou je doslova vojna, pričom väčšina tribúnov je na strane opozície. S kým mala vláda tento štátny sviatok oslavovať, keď je terčom kritiky, že obmedzuje slobodu a likviduje právny štát? Mimochodom kritizujú tí, ktorí občanov 3 roky terorizovali obmedzovaním slobody. Ak si prezident myslí, že oslavy 17. novembra mali byť, tak prečo tieto oslavy nezorganizoval práve úrad prezidenta? Kritika vlády a premiéra Roberta Fica v tomto prípade vyznie ako pokus ukázať ramena, ale je mimoriadne komická, podobne ako kritika premiéra, že ho nezaujíma zdravotníctvo. Opäť aký dialóg viedla hlava štátu? Najmä ak Pellegrini tvrdí, že Fico mal tieto problémy aspoň moderovať. Ako vnímajú november pamätníci? To, že veľké oslavy tohto štátneho sviatku sú nemožné, ukázali pamätníci Čarnogurský s Kňažkom. Paradoxom tejto diskusie je, že Kňažko ako zástanca samostatnej Slovenskej republiky je dnes na strane tých, ktorí boli proti rozdeleniu Československa. Kým Čarnogurský ponúka triezvy pohľad na zahraničnú politiku, tak Kňažko podľahol propagande, ktorú predviedol Král s Grölingom. Čarnogurský by dnes protestoval za slobodu. Kňažko za spoločenský zmier, ktorý si predstavuje v podobe mierumilovnej diskusie. Dá sa v tejto atmosfére oslavovať? Bol by Krúpa dobrým policajtom? Posledná diskusia venovaná najmä policajnej brutalite ukázala, že Krúpa, náhradník za Juraja Drobu, zostal arogantným aj v opozícii. Krúpa sa nezmenil a zostáva takým, aký bol v čase, keď hájil Igora Matoviča, Máriu Kolíkovu a Romana Mikulca. V časoch, keď polícia bola hlavným nástrojom politického boja. Aj v rokoch 2020-2023 vedel Krúpa všetko najlepšie, čo sa potvrdilo aj v diskusii s Migalom, ktorý vysvetloval, že za chýbajúce kamery nesie zodpovednosť aj ex-minister Mikulec. Poslanec SaS ale má samozrejme aj informácie navyše. Tentokrát Krúpa tvrdí, že medializovaná policajná brutalita je len špičkou ľadovca. Odkiaľ má opozičný poslanec takéto informácie? Čo urobil rezort vnútra, keď bol nominantom Mikulec, ktorého hájil? A na záver otázka, ktorá doslova bežala hlavou. Akým policajtom by bol arogantný Krúpa?